Zdraví vás KRL z blogu mamiphone.sk. Tentokrát sme sa rozhodli zobrať si na mušku zaujímavú českú aplikáciu Mosaiker. Mosaiker je aplikácia, v ktorej moci je pretvorenie akejkoľvek vami zvolenej fotografie na mozaiku, zloženú z fotografií nachádzajúcich sa vo vašich albumoch. Výslednú mozaiku je možné exportovať do obrázku až do veľkosti 13950 x 10350 pixelov, teda do veľmi schopne tlačiteľnej podoby. Prácu s aplikáciou spríjemňuje veľmi rozumne a zároveň efektne navrhnutý interfejs, ktorý veľmi jasne a zrozumiteľne poskytuje všetky potrebné ovládacie prvky. Mosaiker je aplikáciou s výborným ovládaním, poskytujúcou užívateľovi zaujímavú funkciu, ktorá môže jeho fotografiám dodať nové možnosti ich použitia. Mosaiker nájdete na App Store a jeho predajná cena je 79 centov. Zdraví vás KRL.